Dámy a páni, vítam vás pri novom videu. A my musíme rýchlo zastaviť toto auto. Au. To je katastrofa na silnici. No počkaj, my sme spoločne nedohovorili. Čo si to dovolíš? Mám ti akože tam pacnúť do auta. Manik, dávaj. Taký šrek to dostal. Drž hubu. Si tam myslíš, že so mnou bude môcť rozprávať? No ja som legenda, so mnou nemôžeš rozprávať, ale čo si myslíš? Chlape, uhneš mi? Ja to mám prachy, chcel by som si požičať od teba také tie 4 evrička. Dobre. Mani, dávaj. Čo? A ty si vritiko. To by malo stačiť? No! Keď si, keďže ty normálne väčšinou ideš na rovnej ceste a poskneš sa. Nebuď sa, vole. No dobre, tak my si požičame toto krásne vtíčko. Dog Harpier. Je psia nabíjačka. No a my ideme. To seba zavočím. Jaké drifty, ja to robím. Za chvíľu kolesa minus. To si môžeme predať túto káru. OMG, this bad boy can fit some Uganda knuckles in it. No je takáto úplne nová kára, ktorú ešte nikto v živote nepoužíval. I mi akože, dáš mi iba za ňu, akože iba... Káva mi za ňu dá iba 88 €. A nemôžem ani jeho. Tu sa mi proste nikdy nepodarí ukradnúť. Vždycky sa nejak zaseknem. Toto auto ale nemôžeme predať, alebo predáme ešte, že normálne za 7, čiže za 6 €. Idiot. Ale túto je najlepšia kára na svete. Pozrite sa. Viem, okej. V tejto hre je tiež bicykel taký normálnejší. Pre takéto princezničky mekača. Ale... No to kde je? Ale aj tak toto nechcem mať. Fuj, choď preč. Jak si chcem zovať? Skeyboard? Ale pozrite sa, to je prvý asi skateboard na svete, čo má aj nitro. Ja budem normálne ničiť cesty s týmto skateboardom. Počkaj, ja si takto vyskočím. OK, tak vyskočím. Kapa. Ja už vyskočím a idem ako legenda, vole. Čo chceš? Tu by mal byť aj ten normálnejší bicykel, ale jasné, že tu je. Aha, nie, toto je bože. Mestská legenda Rastík. Čo tu chceš, ale... Aha! Tak on tu je! Pri Donut Shop. Keď ja sa ešte porozprávam trošku s Rastíkom. Skúter sa volá. To vieš tak povedať. No! Ja neviem utekať, tak už nastal. Na čo môj život? A toto je normálne taký bicykel, že príde, že na hory. Hopla. No tak to už som hopla nerobil. No tak ja budem robiť maximálne tak hopla z bicykla dole, keď sa potknem. No tak, máme momentálne 192 € a možno vás zaujíma, kde som potratil peniaze. Možno ste aj nevedeli, že ja nejaké mám, som chudák, bezdomovec. Rastík, no ale ja som to utratil za toto. A za toto. Ja ešte som to ešte neskúšal. Toto bol paráda. OK, no stále sa dá robiť jedna vec. Kto chce peniaze? Hej, tak nikomu nedám. Ja som škemráva stará svinia. Preč a ideme. Ježiš, skoro ma typek prešiel.
by som ho zažaloval. Som si kúpil najlepšieho pána, čo by mi pomohol za 192 €. Čus! Bo ja som ho neprešiel. Som debil. Jaká kára. Tu si zaparkujeme. A to sa to robí na tým. Na fráškach stojíš. To vyzerá, keby som mal značku. Znamená, že bicykel. Akože bicykel. To som bol. Toto je... Buzri! To čo je? Bratislavské UFO. Čo to robí? To sme niekde v New Yorku, alebo kde to sme? Čo ja viem, kde to sme. Alžbetina väža. To ešte niečo? Nie hovno. Banka! Banka! Teraz som si uvedomil, že to je banka, tak sa ma na to poviem pozrieť. A jediné, čo si na seba môžem dať, je takýto knírek. Ja som vyzerám jak... Okay. Vyzerám jak Hitler. Ja som jak Hitler. Ešte mám tak ruku. Ja odpadnem. Ja to musím poslať. Ja to musím poslať. Prečo nie? Dobre. Dobre, spek. Dobre. A ideme prepadnúť banku. Dobre, no. Očividne. Funguje to. Dobre, musím sa do tohto nabúrať. A to sa robí tak slovenský, že? Prostal by to byť. To bola čereň. No ukáž, ty koky, tak to nejako do peňazí. Am I safe? No, to je tak maximálne hovno. OK. Nebolo by to na to nejaký ten granátik použiť? No vybuchlo to ako atomovka, ale... parádne to využilo. Lebo čo sa to robí? Neviem. No, aj tak by sme asi s týmto bicyklom, čo ledva viem používať, by sme asi ďaleko neušli. Ježišmoha, debil, vidíš ma vôbec? Čo som taký malý? 2 metre, vole. Dusídli starosta. Tento má teda červený koberec, ale nabytok tam nevidím. Tam si na čom je nabytok? Jemu stačí zakázať normálne veci a už všetko dostane. Trošičku som sa tu zaptal. Ruské koleso. OK, no tak akože som ešte nevyskúšal. Tak akože ja idem 8 km za sekundu. Či počkaj, nie, naopak. Idem kilometr za 5 hodín a rozbijem tým bod. Toto vlastne nejaký bod stav. Hop, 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 hop. Bá, to je, no. Buračka, dávaj, Karu. Dobre, tak sa na toto poďme pozrieť a už... Ďalšia vec, čo som v živote nikdy nevidel. Toto sa volá, že kart, akože vozík. Lebo je tu vozík, ktorý tiež má... Dá sa povedať, že... Nitro. Také nitro, no také školka. OK, a my sa teraz pozeráme. Pozrime sa. Ja som normálne takýto, že tam Hitler ide zabíjať ľudí. Čakaj na mňa. Nie, ja som Hitler. Ja som nemecký prezident, ktorý už skapal. Takto to robil vždycky Hitler. Ja som sa od neho učil. Jednou ránou, vole. No, to si iba na 12 napovedal. Či 13. No, wow. Skús to chytiť. Ja to chytím. Na zemi peniaže.
Ale ja som prišiel o dopravné... dopravu. Tak neviem, ako sa pohybuješ. To je normálne akože... sa volá, že... bicykel na steroidoch. Takže... môj brat. Dobre, to k tomu sa viacej vyjadrovať nejdem. Som v stodole a ja som očistený vanišom. Takže normálne niekoho strčíš do poračky, keď ho naháňa polícia a povieš si očistený. No dobre, ja sa idem pozrieť tu do gymu, akože chlapci retardovaní. Kámo, vy ste si vôbec všimli, že už je 19:40. To čo je za policajná kára, vole? A kto ju riadi? Možno mi vôbec ešte nejako spolusedliaka. A ďalšie sa komu vražda! Ty svinia, stoj! Normálne za mnou človek. Nebudem sa strežovať. Čo je? Veď počkaj, čo som urobil? Dostavil som do fízla, ale som on niekoho zabil. Dobre, ty sa voláš Pepi. To si povajca z Pepi? Ja som... Čo? Ja som im utekal. Dobre, ty si Reginald. Zahráme si na gitare. Čo vidne sa ti to tak páčilo, že si až odletel. Čo máme, kámo? Ja som taká tá včelička. Som tak to zazľakuje normálne. Počkaj, oni ma chytajú, ti plší. Fero, nerob. To je taký Fero teplý. Poďme sa hrať. No, Ježiš, on to nasral normálne. Boha, že sa kriví? Neviem, počkaj, čo tam bolo napísané? Boha, nezdraj mi, teplíš. Boha, to je tak ide cvičiť. Pepi, čo si dovolíš? Takže rozcvička. Boha, kľudni sa, ja som Hitler. To mne nemôžeš ty robiť nič. Ježiš, ďalší fizel. Neprosím si do väzenia ísť znova. Jak si sa netrafil. Som s tou 5-kilovou činkou, svojimi centimetrovými ručičkami moc netrafil, no. Bacho, dorite s tým šetričom batérie, ja ti ušetrím jednu po hube. No dobre. Poďme si robiť... Aha, mi to je čo, že reštika? Akože to sa majú spáľovať, tuky nepriberať. Je bicykl a choďme ďalej. Je mi trošku zimka, tak robím drifty. Uaha! Je ti zima, tak je nič tam. Dobre, tak musíme sa zase očistiť, jak to Lamborghini, keď z toho havarovačku. To je bicyklmeister. Ja som taký, že neviem udržať jeden sfér. Escaping, ja im utekám. Z domu im utekám. Lamborghini! Ty vole, dávaj. Môžem. Počkaj, to je kde? Sherborghini, to čo je, vole? Tentoval ti, že ty ten, čo má hovoriť tento? My si musíme nájsť taký modrý dom. Tu myslím. No a tam je, prosím, pekne. Áno. No dobre, nenašli sme ten dom. Paráda. Bole, musím nájsť jeden konkrétny dom, aby som mohol dať do neho toto parádne auto, ktoré sa... Počuj mi z neho? Sherborghini. No skvelé, no skvelé. Dobre, musíme si odvodiť, že... Aha, tu! Bole, ja som pod policiou. Kde mám káru? Aha. No, rozmýšľam, či by som si sa ešte nedal rýchlo do opravy, lebo... Som zrozený z jeho stavu. Ty, ale to rýchlo. Ja som si za neho neplatil, takže tam chcem nitro. Mám to mi, som legenda.
Ja to môžem vyznamenať, že kedy chcem? Repair za 300 €. Že čo som milionár? Ja mám 200. Takýto malinký kuštiček mi chýba k tomu, aby som si tu opravil Lamborghini. Toto je katastrofa. OK, no musíme asi niekoho zabiť. Aspoň som, že budeš trápiť tým, ako vyzeráš. Černo. Ja som rasista. Hurá! No počkajte, ale ja som si niečo neurobil. Ja som to ja mal rád. Polícia ma nenaháňa. Ja som si neurobil, ale svoje milované krásne selfiečko. No pozrime. Bo ja som videl svoj knírek, nie oči. Svoj hitlerovský knírek. Tak, dobre. Čakať, tak. Nie, to je moc vysoko. Toto. Ježiš, ja som zle klikol. Tak. Už som ja pizdu. Aha, má to. OK, tak teraz asi... Tak teraz. Čo teraz potrebujem? Viem, čo chcem. Chcem ísť domov. A viem, ako sa tam dostanem. No, možno neviem presne, ako sa tam dostanem a to nebude problém. Ja som si pomýlil, toto je práve že miesto, kde si môžem kúpiť auto. Jak som to preplaskol po zadečku, takže rýchlo, my musíme rýchlo si pohnúť, pretože ja vôbec netuším, kde si to môžem získať. Makaj. Šerp bogy. Ježiš! No počkaj, čo to robím? Ja som práve že chcel zraziť. Dobre, sorry, to bol nás. Hey! You silly thing. To taký, že pili pík. Seš na pík. Tak málo. Toto sú chudobní. No a teraz musíme zase utíať s tým fízlom. Ale ja viem, to boli... No takto som... Escaping, čakáme. Utečeme úplne. Boha, to je debil. No ja pardon, mám ďalší stopal. No, to umrelo trošku veľa, nemyslíte si? Úrady pre bezpečnosť ľudí. Halo, kde to šiel? Ježiš! No, aj tak ho plánujem dať do úpravy. Potrebujem... Našiel som zlatý. Tu je. Pretože tu si takto nazbierame od týchto bezďakov, čo tancujú za polože. Dnešky. No, aj tak to som... Ježiš, kľudne sa. Nech sa do väzenia. Prídem o svoje... Lamborghini. To sa nedá nezapovedať dole. Vízo. Akože, ja som išiel... Niekto dostal infarkt a odvinujú z toho mňa. Ježiš Maria, stará sa. Tak. A kde to je? Aha, tu. Vieme. Poď. Teraz ma nitr, poď, rýchlo. No teraz trošičku už, ale ako mám obratí, hej? Ja tu mám normálne rešpekt, však mne sa všetci boja. Už preto mnou ušli. Dobre, ďalko. Repair, discovery, som očistený. Idem tu, na tú druhú stranu, dobre. Moje krásne Lamborghini, ideme tomu koniu, musíš sa báť moje. Ja som taký krásny. Dobre, teraz iba trafiť domov. Aha, dobre, no nie je to úplne blízko, ale ďaleko to nie. Opatrne, Takže teraz som si dal opraviť, vole. Ja som si narazil trošičku tú dolnú časť. Takže nie ľudskú dolnú časť, ale auta. Ježiš, ty si bezďak. No to asi máme pravdu. No ale počkajte, ne, rýchlo. Toto je presne môj dom, takýto tento krásny barák. A padaj mi si!
On na mňa zarazil Hitlera. Ja som umrel na dvakrát, vole. Nie, stop. Stop. Tak. Vole, ne. Ja tu nemôžem dať auto. Kde? Ale tu mi písalo, že... Aha, nie, tak tam... Aha, dobre. Ja môžem tam dať auto tak, že sa mi aj savene, iba ak pod tým je taký taký tento zelený ukazovač. Ešte kebyže sa mi zasekne, tak asi... Ja som... Ale vždycky sa tomu aj zmení farba. Tak uvidím, teraz je zelený, uvidím, aký bude zapadný. Zapadne. No ale ja si pre istotu... Je to môj dom. Vďaka tomu viem. Safe game. Si môžem vychrapať? Dávaj. Mne chrčet. No, spí, bože. O, 6 hodín neskôr. A konečne som vstal na čas. No tak poďme na to. OK, ja som bol zatiaľ iba v Jackovom dome, čo je vlastne dom tohto podobnou, tejto druhej postavy. Nie tejto postavy, ale tej druhej. No, takže neviem, čo sa tu... To... Pekný stôl, ale... Aj stolička, ale akože, kamo, 2 metry. A to má... Stolička má ani 5 cm. No dobre, no ja som akože milionáčov utekol z väzenia, čo som, že budem mať väčší dom, aspoň ako Jack. No, nič. Jack to mal aj viacej možnosti čo robiť. Ja si nemôžem ani pustiť telku. Prečo si? Ozaj, prečo si nemôžem pustiť telku? Pozrite, ja spromením na Jacka. Makaj. No, vidíme, tu má dom Jack. Červený chrčák. Pozrite sa, aký obrovský, vole. Tak on tam má aj niekoľko otvorov. Aj tu. Jaká gamerská miestnosť. Vole, to čo je? A tomu... No konec... A pozrite sa, vidíte? Ja to vám vravím, že som utekol z väzenia. Aj tu som robil reklamu. Som obidve, toto som ja. Pozrite sa, ja som môžem dať, že watch TV. Pustíme to, zoberme si. Tak ja tam si... Môžeme si pustiť toto. No, to radšej nie. Toto mi je... No, vypneme telku. Nebudeme si preto zahlcovať mozog týmto vlastnými médiami. A ja, akože tento Jack, máme takéto krásne auto a ako už asi viete, tak ho má teraz aj ja, ako táto postava. No veď sa na to pozrieť. Gitara v ruke. Gitara v papači. Čo som si akože skúška do kapely. Ja viem normálne nový Michael Jackson. No je to strašne malé auto, tak som sa bál, že... Jak sa to robí? Som sa bál, že to není. No dobre, dámy a páni. Dovidenia.